Tomáš Taraba, vítaj medzi nami. Máme dnes hostia Andreja Danka, ktorého sme na chvíľočku prerušili a dali sme teda priestor tebe, aby si nám povedal, ako dopadlo hlasovanie. My sme to videli, najprv sme tam videli nejaké číslo 147, ale to sa asi len nejaký pozmeňujúci návrh riešil. Ale ten, ktorý nás zaujíma, tak o tom nám povedz ty. Tam teda hlasovalo 92 poslancov za, čiže prešiel tento ústavný zákon. Pozdravím aj Andreja, všetky do štúdia. Tak realita je taká, no nemali hlasy, mali 88-89 hlasov, tak ste videli, že hlasovať sa malo o 11, tak samozrejme, že jedna prestávka, druhá, nadevalo sa to do 11.30, tak nakoniec teda 92 hlasov naškrabali, no my ako opozícia sme nemohli za to absolútne hlasovať, pretože nositeľom všetkej moci v demokratickom štáte je občan a jednoducho hlasovať za vec, kde my občanovi odoberáme právo, aby mohol skracovať volebné obdobie a nechávame to len na parlament, je proste, to je úplne, že mimo nejakej politickej logiky. No a druhá vec, však Andrej, ako predsa parlamentu vedeli, aké je dôležité detailne správne schváľovať nielenže zákony, ale mali dobré znenie, no tak môžem vám povedať, že tento ústavný zákon, ktorý prijali, má v sebe také dve veľdiela, poprvé, napríklad, keď sa ide odvolávať minister, tak predseda parlamentu má povinnosť do 7 dní zvolať schôdzu na odvolávanie ministra. A teraz si predstavte, že pri tomto ústavnom zákone, ktoré schválili, je taká anomália, že nedali tam žiadnu lehotu, dokedy má povinnosť predseda parlamentu zvolať schôdzu, ak bude mať dostatok podpisov na teda rokovanie parlamentu o skrátenie volebného obdobia. To je úplný že nonsens, ktorý podľa mňa svet nepozná. A odhľadnúť aj od toho, že Kolíková tam proste dala, že to, čo je tiež normálne, že sa normálne stanoví, že predklada povedzme 1/5 poslancov, alebo ja neviem, 2/3 ide jedno a ona tam dala, že môže predložiť, čo podľa mňa nikto tiež nepozná, čo má znamená. Takže je to aj odborne nepripravené, no a zajtra budeme hlasovať teda o konkrétnom dátume predčasných volieb, pretože teraz sa bude čakať, kým to vyjde v zbierke zákonov, keďže ide o ústavný zákon, prezidentka ho nepodpisuje, takže rovno to bude zverejnené a zajtra o 10.00 sa stretneme teda k hlasovaniu o termíne predčasných volieb. To, čo chcem povedať, že rozdiel medzi decembrom a týmto hlasovaním je teraz ten, že vlastne vládna moc dnes rieši to, aby oni mohli dostať pri moci. To znamená, to hlasovanie dnes od nejakom 30. septembri, to je úplný výsmech, jednoducho ľudia chcú tie voľby čo najskôr, chcú ich aj preto, lebo táto vláda nemá. My nevieme už, kto ju tvorí. Hej, že kto je súčasťou, my nevieme, kto je Heger, vlastne ktorej strane patrí. Jednoducho teraz budeme vystavení 9 mesiacom totálneho bezbrého populizmu. Ten štát riadený nebol doteraz dobre a už nebude riadený týchto 9 mesiacov vôbec. Je to 30. september, je podľa mňa taký september, ako keď za 3,99 niekto niečo predá a povie ti, že to sú tie úrad. No tak v skutočnosti 30. september znamená, že tá garnitúra de facto tu bude do novembra, lebo keď vznikne nová vláda, tá sa bude kreovať vždy, koľko to je, 4-6 týždňov, takže toto ľuďom nič nerieši a preto my budeme hlasovať len za ten júnový termín a zbytok nech si teda berú oni na seba, ale toto je dneska realita, takže myslím si, že najskôr to bude 39, keď teraz som ešte Petra Pellegriniho počul, že on sa nádeja, že by mohol Sulík zajtra zahlasovať za jún, ale ja si myslím, že proste tá chyba už od počiatku, ako to postavili pri tom odvolávaní, že nič nemali so Sulíkom vyrokované, tak teraz to je vidieť, že to je do poslednej chvíle proste chaos. Ty si rozprával o tom, ešte raz sme spolu telefonovali, že nemá Heger dostatočný počet poslancov na to, aby sa toto odhlasovalo. Mali 88 plus teda tie 4 hlasy. Čo sa zmenilo v priebehu tej pol hodiny, kedy natiahli to hlasovanie od 11. Vieme konkrétne mená, že kto to bol? Tak hovorí sa, že nechcela ani za to zahlasovať Kresťanská únia. To, že nemali tie hlasy, veď to včera aj Robert Fico otvorene povedal, že boli 5-krát za ním včera. Za nami boli ešte dnes ráno, že či proste nedohodíme tie hlasy. Ja som sa včera veľmi jasne vyjadril, že proste my do tohoto nepôjdeme, my budeme trvať na tom, aby ak sa schváluje ústavný zákon, tak potom sa schváluje s tým, čo všetko tam má mať a teda aj občan má mať vždy právo, keď vymenúva, mal by mať právo aj odvolávať, veď tak to funguje v každej vedúcej funkcii, keď je teraz niekto minister, má právo odvolať, keď je niekto úradník vo firme, alebo teda riaditeľ firmy môže odvolávať,
Nerozumiem, prečo by toto právo nemal mať aj občan, takže už keď sa tá ústava menila, tak sa mala zmeniť proste tak, aby naozaj korešpondovala ducha ústavy, že občan je zvrchovaným proste pánom a od neho pochádza všetka moc. Toto neurobili, takže museli tých ľudí lámať, ale hovorím, nechcem špekulovať, čo za tým je výsledok, ale je naozaj, že včera chodili za nami, za smerakmi, dneska chodili, ale proste my sme v tejto veci názor nezmenili, kto ho zmenil, nech si to vysvetlí. Ešte Tomáš, posledná otázka, čo si vlastne v úvode povedal. Aby ľudia vedeli, lebo naozaj niekto nevedel ani, čo znamená referendum, aký je rozdiel medzi voľbami a referendum, čo týmto zákonom, ktorý je v ústave, už teda bude, sa ľuďom odobralo? Takto to, čo sa dáva, lebo tým, že Zuzana Čaputová napadla to referendum prvé, ktoré ešte aj SNS so Smerom vtedy dávali dokopy, tak v podstate, ak by ona nedala tú námietku na ústavný súd, tak dovtedy by bola úplne bežná prax, že parlament sám sebe skracuje volebné obdobie. Tak to bolo pri Mečiarovi, potom to bolo pri Dzurindovi, potom to bolo pri Radičovej. Takže to bola bežná prax, len potom Zuzana Čaputová do toho sa vložila, na ústavnom súde vydali rozhodnutie, že parlament sám seba nemôže rozpustiť a ani občania nemôžu rozpustiť vlastne parlament do momentu, kedy my nezmeníme ústavu. Takže my sme vlastne potrebovali tú technikáliu teraz vyriešiť a až zajtra preto môžeme hlasovať o samotnom termíne volieb, takže tá zmena ústavy bola kľúčová. To, čo bolo proste, čo je strašne prízemné a nefér, že napríklad sa postavila SAS a oni povedali, no viete, tak my len rešpektujeme dohody a teda sme sa dohodli, že ľudia to právo mať nebudú. Pritom SAS bola jediná, ktorá to otvorene artikulovala, hovorila, že oni sú proti tomu, však už to, že Kolíková to predkladá, Kolíková je vždy záruka nejakej anomálie, buď protiústavnosti, alebo zásahu do ľudských práv. Už to, že to ona predkladala, SAS bola tá strana, ktorá proste presadila túto vec a je chyba Petra Pellegriniho, že keď išiel do odvolávania vlády, že si nevypýtal od SAS, že dobre a ja chcem od vás hlásiť, čo potom páde vlády bude. Pretože dalo sa, tento zákon sa dal prijať v podobe, že aj referendum by sa dala jednoducho to volebné obdobie skracovať, ale už proste toto je realita, tak zajtra uvidíme teda, ktorý definitívny dátum prejde a potom pôjdeme už na budúcu dovolie. Na to zajtrajšie hlasovanie treba len nadpolovičnú väčšinu? Nie, ústavnú, opäť ústavnú. Opäť ústavnú? Opäť ústavnú. A myslíš si, že si to schvália ten septembrový termín podľa toho, ako to dopadlo dnes? Vieš čo, ja som o tom presvedčený, lebo pozri, oni chcú viesť politickú kampaň neférovo a neférovo znamená, že oni budú vo vládnych funkciách, aj keď boli odvolaní, hej, a preto dnes, kto bude hlasovať za 30. september, vlastne vyjadruje dôveru tejto vláde, ktorá ale už nevie byť odvolaná. Dnes nad touto vládou má najväčšiu moc Čaputová, pretože, poviem ti príklad, ak by teraz Naď poslal na Ukrajinu, ja neviem čo, a my povieme, že ale to už je moc, to nechceme, aby si posielal, tak parlament už Naďa odvolať nevie, lebo on je odvolaný. Ale práve naopak, dneska si ho vie zavolať Čaputová a povie mu, ak tam Jaro nepošleš raz toľko, tak ja ťa odvolám, hej. Takže z tohto pohľadu tá vláda je tak, či tak už dnes pod vplyvom vlastne Čaputovej. Bude musieť robiť, čo Čaputová chce, pretože Čaputová vie odvolať každého, koho chce. Ona im vie odkazať, ak nespravíš toto, tamto. A my sa to ani nemusíme dozvedieť, čo ona od nich chce. To je taká forma úradníckej vlády. Ona aj samú seba vyvolá v podstate. Presne tak. A teraz preto my tvrdíme, že už táto vláda nemá mandát, aby, a oni nám tam včera rozprávali, že čo oni všetko ešte chcú do septembra urobiť. Hej? A oni sa, predstav si, že oni sa tam postavia, oni tam vykrikujú, že orgány činné v trestnom konaní ešte do 39. niečo majú veľké, ja neviem čo stihnúť. Jak toto oni môžu vedieť, rozumieš? Že však to je taký priamo prenose dôkaz, že jak to oni celé arogantne manipulujú, že to je neuveriteľné. Takže toto sa zajtra udeje, no a uvidím, že čo... Tak žijeme z realitou a my ako opozičné určite síly pôjdeme na to. Tomáš, ďakujeme za všetky informácie a uvidíme, ako dopadne zajtrajšie hlasovanie, kedy budú teda predčasné voľby. Ďaká, to bol Tomáš Taraba. Všetko dobré, pekný deň. Ahoj. Ahoj.